Pamätáte si vôbec, že ako ste začínali na gastrofestivale? Samozrejme si pamätáme, sme tu 15. rok. Začínali sme s jedným veľkým kotlom, s jedným altánkom. Nemali sme samozrejme žiadnu výzdobu. Toto po 15 rokoch sme sa snažili. Samozrejme, aj tým sme začali vyhrávať, aj čo sme získali informácie, či na gastrofeste, na Barstorom, ale hlavne tu v Kamoči pre Varsov od Benkeraci Báčiho, čo nám poradil, ako máme čo robiť, a tým sme začali vyhrávať. Samozrejme, našou výzdobou a našim humorom k ľuďom sme si získali aj ich ceny za každým. Aká je Čípeš Banda Banda? Čípeš Banda Banda je dosť veľká, hlavne na gastrofeste, kde v partii máme 13 členov. V podstate na gastrofestivale už 5. ročník nesúťažíme. Schádzame sa tu na chalani a naše rodiny už 5. rok, čo nesúťažíme. Ako hovorí náš veľmi dobrý kamarát Ivan Tuli Vojtek, je to mega piknik na celej zemeguli.